Košičanov dnes ráno potešilo v uliciach mesta viac ako 260 nových elektrických kolobežiek. V najbližších dňoch k ním pribudne ďalších viac ako 300 e-bajkov. Predpokladám budúci týždeň, utorok, streda. Je to trošku taký logistický problém, že potrebujeme sprocesovať najprv všetky kolobežky a následne budeme dávať na ulicu aj elektrické bicykle. S novými zdieľanými dopravnými prostriedkami pribudne v Košiciach aj systém nabíjacích staníc na báze slnečnej energie. Reálne tu platí myšlienka, že jazdíme na slnko, to znamená, že solárna energia, ktorá je získaná zo slnka, sa vlastne akumuluje a prenáša sa potom pre postupné nabíjanie. Netreba žiadne inžinierske siete, netreba žiadne rozkopávky. Na mieste, ktoré si dohodneme spoločne, dokážeme takúto stanicu poskladať, pripraviť, je úplne autonómna a dokážeme tam nabíjať nielen bicykle a skútre, ale aj mobilný telefón. Nové nabíjacie stanice budú nielen ekologické, ale aj praktické. Slúžiť majú aj ako parkovisko alebo zberné miesto, aby sa kolobežky či bicykle zbytočne nepovaľovali na chodníkoch. Motiváciou pre užívateľov ukončiť svoju jazdu v takejto nabíjacej stanici má byť odmena, ktorú následne dostanú. Pri každom ukončení jazdy v nabíjačke dostávajú 5 minút na jazdu, na ďalšiu jazdu na ktoromkoľvek zariadení, ktoré si vyberú. Samozrejme, táto jazda, ktorú absolvovali, musí mať aspoň 10 minút dĺžky. Ak absolvuje užívateľ ľubovoľne dlhú jazdu a jeho kolobežka má menej ako 20% batérie, stačí, keď ju dá nabíjať a túto jazdu má zdarma. A zároveň opäť získava ďalších 5 minút na jazdu na zariadení ďalej. Batéria v stanici dokáže súčasne dobíjať 5 rôznych dopravných prostriedkov. Zariadenie má zároveň aj prvky smart ekologického charakteru. Je to vlastne agregačný hub, ktorý stojí na ulici, ktorý vám vie monitorovať takisto poveternostné podmienky, to znamená, aká je kvalita ovzdušia, aký je zvukový smog, hlukový smog. Každá solárna stanica má na boku aj 3 230 voltové zásuvky, cez ktoré si vie človek pomocou vlastnej nabíjačky nabíjať či bicykel alebo kolobežku. 100 nabíjacích staníc by v Košiciach malo pribudnúť na prelome júna a júla tohto roku. Solárne zariadenia by mali byť výrazne naviazané aj na zastávky MHD, aby Košičania vedeli komfortne využiť a prepojiť všetky formy verejnej a zdieľanej dopravy. Barbora Slivková, Telke.